Pánstvo, dnes. Áno, dnes. Dnes. Je to presne rok, čo nám umrel otec. Dnes celá žiariš. Dnes je teplo. Obloky možno pootvárať do chora. 5. mája na Irinine meniny. Na ledišni ešte nerozkvitli. Mladosť. Nádherná, krásna mladosť. No, kde si sa len podela, doktor? Irinka, chodíš celá v bielom, rozžiarená, veselá. Prezivoňaj svoju miazgu. No, a prešiel rok a my o tom hovoríme, ako by sa vám koncom nič nebolo stalo. Počujete? Počujete, vtedy presne takto. Presne takto odbijali hodiny. Je čas. Nie, je to znamenie. Pánstvo. Nech sa páči do salónu. Si dievčátko, pod klukom Nika Prozorova. Bože, jak ten čas je do mňa. Aleksandr Ignatievič je z Moskvy. Z Moskvy? Vy ste z Moskvy? Váša, váša, páča, na to sa spíš, na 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 Zdá se mi, že na vás si přece jenom trochu pamatuju. No vidíte, já na vás nie. Vy jste z Moskvy, čo? Máša, čo si hluchá? No počuješ ten hlahol slov, že z Moskvy, on je z Moskvy. Ano, studoval jsem v Moskvě, sloužil jsem v Moskvě a teď mě odvedli sem. Chudák. No tak jsem tu u vás. Se všecko změní podle vás, vašich představ, zvyků, snů a přání. Lidé budou žít
Nie. Choďte preč, Vasily, Vasilič, tu nemôžete ostať. Bože, tak ctíš si ho, krásavec nie je, ale je taký čestný, čistý, krepký. A pak zestárneme i vy. Narodí se lidi. Láskaví. A kteří budou? Čestný. Lepší. Milý. Než my. Irina, tak pojďte se mnou, pojďme pracovat spolu. Všechno vám zlého. Nič vám neostalo. Nepočúvate ma. Aj noty, aj fotografie mám zlé. Nataša je skvelá a čestná žena. Spokojný. To boli hodiny našej nebožky mami. Keď mami, tak mami. Ja nemôžem. Nemôžem už ďalej mlčať. Andrej založil tento dom v banke. A všetky peniaze zhrabla jeho žena. Pritom je to náš dom. Vzpomínam si, aká ste boli na vaše meniny plná radosti, sviežosti a veselosti. Dosť, koniec, stačí. Krásny život som vtedy tušil pred sebou. Nechcem a nebudem pracovať, každú prácu nenávidím, musí sa. Máša, to nie. A keď budem mať 24 rokov a musím mať prázdny, už budú na lúci, ty mi hasú pe. Ty! Schudla som. Božka nedelá to snadla a nič, nič, nejaká rabu. Nevydržím to. Prečo ešte žijem? Ja milujem. Prečo som si ešte nevzala tvoj ľubový život? Milujem, no čo im, ja to milujem. Milujem toho, že milujem Veršenina. Vy ste tu, nevidím vás. Ja by som sa vydala aj bez lásky. Všade dám nasadiť kvietky, samé kvety, bože, to bude vôňa. Andriuša, a na túto stenu dáme našu kompletnú zbierku motýľov. Tá, je ale po forme. Je najvyšší čas. Odchádzame. Všetci odchádzajú. Pôjdem ja mi, Máša. Čo? Máša. Šťastnú cestu. Musíme už ísť domov. No, konečne, že som vás našiel. Pardon? Dám pánstvo, ideme sa fotografovať.